You shot me so damn well, yeah, bum bum. You shot me, then you pop, and I'm like them, yeah, bum bum. I see the sky. Start musí byť štartovací. Takže na zdravíčko, na každého nového sabíka, na každého nový follower. To nie je hlboké. Wait a minute! Teším sa na budúci rok. Fakt úprimne sa teším. Lebo fakt budú dobré streamy. A hlavne nebudú také výhovorky, že neviem, kedy idem na ryby, musím ísť do roboty a takto a toto. Na skazi pár zoberom. Takto sa čistí ten grill. Presne takto. Ale musím to založiť znova, aby to nehorí. Musím tam dať drevo. Ešte grob čo steš. Pôjdeme na bomby. Tomu ver. Mufasa, please. Daj tam pesničku nejakú. Mufasa, please. Nemôžem. Môžeš? Jirka, dáš tam Mufasa, please? The Friday day. The Friday side fry. The Friday day. Čo? Veď spívaj. Mufasa, please. Kalani. Baba. Zvedol si si kára. Sa mi zdalo, že má také mäkké kolesa na tom bicykli, tak som to musel. Píš ako ty kokos pojebaný, kokos skurvený, vyjebaný hajzel. Choď do piče, ja vypínam si vysílačku. Čo mu jebe ty kokos tomu kaprovi? To isté robil ten Čupio, no aj pol hodinu sa s ním tu jebal. Vyšponovaný je pora, parádne. Pilsnerka nejaká. Krásna ryba. Jebe! Čet, krásna ryba, čet. Vypni sa, veď, však. Vyzeráš, ako by si nevládal. Krása. Pekná ryba. Na úrovni. Veľmi pekná. Baví sa to? Kúkni sa, či uprosím ťa do kamery. No, kúkam sa. Spravte mi screenshot. Debil. Budem mať nový emot, Fiona. Nebudete mať nový emot. Mamotko, máš to na starosť. Čo robíš? Už som si všetky tri vypíja, som zistil. Čo ti jebe? Však ja som tu mal do... A kde mám ja to pivo? Ja som sa dopíšiť, kam vyjebal, že sú smania, koľko dopíšiť. Však on mi vyjebal, pivo aj tebe. No a čo? Vypí to! Teší ma. Vypí to! Ja to vyjebem. Okaži, kde to vypí, lebo ťa vyjebem to stokno na bijaku. Keď dojdete, tak budeme hore do vtedy, nie? To mal ty kokot, trvaj, na traktore ešte okolo. Čo ty? Čo mal ty kokot? To som nesačil. Chápeš tomu, jasné. To čo mal ty kokot? Ja som umrel v 23-ke už. Už nasľujem 5 rokov teraz. Áno, jasné, chápem tomu. Jaký sa upal? Stávka za 100 euro. A poplatky ešte sa musíme dohodnúť. Iba na istú bojku, čo si utopil. Mirka! Poď! A mám vás píči. A ja si mám umyť hlavu. Aj mne umieš. Máte šampón. Ukážem ti bločky. Čo hráš v blate?
Vodné polo. Jaj. Ukážem ti kľúčky po vody. Ukážem ti, čo robil Messi, keď som bol malý. Keď som s ním bol malý. Hlavička! Máš prvá. Mariu, ale dlhý je riadne. Ten je riadne dlhý, no. No tak co? Musíš si venčil taký ty potkana? Poď, poď. Jasne. Poď. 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 Poď sem. Volá, ako ťa neposlúcha. Ale vysal to. Co? Ale mi ho nedávaj túto, na toto miesto, nech je do piči odtal. Čo piči, keď som si lahol, kurva! Teraz! Piči, ja som presne vedel, že keď si lahnem, dojde kaper. On tam má ten brmbolček, Dobre, počkaj, kamerujeme rybu. A násil dá si nám toto pivečko, dobre? Ale chcel by som nejakú predikciu na to pivečko, že či to dám. Pozri, aký krásny chvôz má, ty vole. Ešte raz vám ho ukážem, stačí. Zubáč, ja som chytil prvého zubáča na prívlač. Čet, ja som chytil prvého zubáča na prívlač. Joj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 
To je presne ten. Tak brána. Takto. Jako! Jako! No jako! Prisahám, bo typická brána. To som odkúkal od influencerov na Instagrame, ktorí majú 200 000 following viac. Jako! Ja sa opičíš sa, hej? No však musím byť in. Ale dneska by som chcel, aby videli, jak ja spím. Víš? Aj. Jak si jak odfukujem. Jak je na devina, ty kokot, hladký diesel. To rozumíš ma, že... Tomu ver. Jak sa to volá? Sleeping stream. Sleeping stream dneska dáme. Takí chlapci, že vám odebe kamery. I am, and you very good today. Very good. Môžem povedať, he, she. Food, guláš. To bude štípanie. Guláš. Very. Počujete? Ej, to bolo tak zvaný, že skok o hlavu. Ešte som sa na okuláre oprav. Kúko, zajebali mi do lepky, oné, do peši, prehlbiny, kurva, to som... Čau, Hancuš! Kábori! Vidíš, 12 partáž. Slovensko-Nemecko, to nebude do. Nastreluje na Hanzuša, Hanzuš to tak tečuje, ale prakáko, pozorný a jedine. Jebane! A dobre by to bolo inak. To bolo jak bičom. Tušiel som, že sa to prelomilo, som toho na úzly. Ja, úzol si mal na špičke. Tu bol úzel, no. Ježe, čo to je za úzel? Ale myslel som si, že vydrží 0,40. Nevydržala. Gól, že Mbappé. Však je, ale tento má úchylom. Oh.
Do piči, ty vyjebaný kokot! To je taký kokot skúrený, vyjebaný hajzel, to je najfalošnejší kokot v hre. Pozrite, čo mi spravil, zavolal mi na telefon, niečo sa trhol. Vyjebaný kokot. Ty kokot, krátke gate má! Videli ste to? Klipnite to, sneží a kokot, on má krátke gate. Videli ste to? To klipnite, to ste na klipe. Sneží a kokot, on má krátke gate. To som ešte nežral. Nás chodia na haršáni. Na ečet. Aha, fliška. Uh-huh. Jebe? To si videl? To čo tu robí? To znamená, že budem musieť večer poodkladať všetko jedlo. Ale ja som do šemlí. Nevieš ma žemu, ty kokot. Jebe, aby tvoja žena, ja ťa bijem z pucku po hlave, ty kokot. Normálne, bez problémov. Veď on... Čo za vieš, kokot? Z pucku. Napíši tam. Prečo to nepípa? No neviem, kámo. Čo ti jebe? Aha, jazda. No. Čo ti jebe? Veď ja som chytal silou a hneď jazda. To čo ty kokot? Ty máš to isté, čo my? Haló, NASA? NASA? Vy ste dneska pristáli? Dobre, všetko v poriadku. Aha, jeseters. Môj prvý v živote. A prvý na streame. Pekne, Miško, gratulujeme. Á, je to tam. Mi sa vybí, ak on má to hrabaní vždycky, než sa rozbiehne. Á, lopta vo vode. Dobre. Dobre, pozberaj. Tak to dlho netrvalo. Tak čo si tu máš stáť? Pohytoval chytať. Pozberáky sú všetky tu. Nechytači, ne... No, nebo piči, ja tam vejdem. Zločite to do stredu. To dopredu a stále. Ale toto je hot tube po slovensku. Jak tvrdí tá voda teraz? Hot tube po slovensku. Jaký hot tube, čo? Chuj, ale fr... Si fajne ten klobúk? Dávaj, poď! Pozri to brucho. Ty kokot. Mišo. Počúvaš ma? Po čtvrtku do soboty sme. Poznáš Jacksona? To uver. To si ty? Ja to si myslel, že umrel. A že ty žiješ furt. Odpadol som. Čo? Piliči. No, a kopni do tej babičky ešte. A červíka ste videli? Hori! Čo sa zrobí? Hori, hori! Ja to jebem! Ja to jebem! Go, go, go! Bielo, modrý, to on je chuligán, no. Už tu tribúny rozoberá.
to budeme kobrovať. To je pravá údica. A na ľavú údicu dávam do cicitla. Si rob piču zemňa, ty kokot. Pojebáne. Dobre. A na pravú údicu si dávame... Že Atilka zvyšu. Atilka zvyšu, no to bolo čere. Atilka zvyšu. Ježiši Kriste! Ty si taký kokot. Ty si kokot dúbaný. Čo si mám to povedať? Ty jeme. Otvoriť okno. Rozbij ho. Rozbij ho. Otvoriť. Kokot. Otvorte okno. Seldo, no? Ty kokot, Tipsport, ozvite sa mi. Veď ja som nový Buymaker. Buymaker. Do piči, alebo Fortuna, volajte mi. Veď ja mám voľné číslo. Volajte mi, volajte. Bookmaker som. Buymaker. Prečo šampionáte bodoval. Čiže Fortuna, ty spor, volaj. Neviem, proste, kto by to mal nainštalované, tak by som dal 5 rokov v Leopoldove. Minecraft, ty kokos. Ona ľubí pomaranče a ideme spať obidve. Čak si tu neni. Hej Siri? Play Ona ľubí pomaranče on YouTube Music. To nie sú... A ešte, jak sa to volá, vieš, tými konopáčikmi, čo to tam jebete do tých tehlí? Minecraft. Jebe. A to je koniec všetkých svetov, podľa mňa. Koko dojde s oným konopáčikovom, oný. Jebe ho, kope ho, potom ide inde, potom ide hore, potom ide do pekla, tam ho zajebú a pohrie. Ja to nerozumiem. Víš, to kde si videl u Resta? 43 minút, alebo ja neviem, že uteká, ja kokot, víš. Mne to stačí 5 minút, víš, ale ja po 5 minútach grcám, víš, mi to jedno. Ale čo ti je... Proste my sa zabavíme a chlap... A ty čo mi robil na hlavu, že musíme zarobiť na nový. Koko, ale víš, máš to vážne, koko. Všimli si, že nejaký mal účes? Jak Justin Timberlake. Originál. Kúkaj, čo ti jebe, veď za hento si ľudí normálne plaťa, aby mali hen takú hlavu. Kúkaj, to z... Nehaj to tak radšej. Mám kolbe na piču, zvonem sklečený. Jebem, kokotiny, ja som malý Tiger Woods, ty kokot medzi rybármi. Čože, ja bym hrať golf, ty mi neveríš. Ja som mal niekedy červenú kartu. To je zelená braška. Tak zelenú. Už ju dali zelenú, bola červená. Alebo len vy aj pičkari mali červené. Čo sa lakáš, to bol joke. Neviem, čo to je vývoj. Tá kamera nemá kameru, či jo. A čo je? Jaký kamar? To ma ojebalo. Veď to zostalo nalepené na tom. Aha, jaké diery. No, prepál, nevaj chleba. Mišo, jeb na to už, prosím ťa, lebo dojbeš aj tú slaninu. Koko, no prepál do chleba. To som ešte chleba zvarol. Oči, jak sa to podarilo prepáli chleba? Ale zo škrab. To som ešte videl. Dobre, si píš tu. Dáš si mňu za jeden? Nedám si tebu za jeden. Tak mi dones hambač. Buď si dáš za jeden, alebo mi donesieš jesť. Veď sa na strite je reke len tom. Čo medúza tam nebola v tej vode. Na maringotkách. Za maringotkami. Mám záber! Volaj rýchlo! Za maringotkami. Vy ste pekne prostí. Včera sme... Není si priebaný, ty kokos. Ty si pekne priebaný.
8-4 plus. Je to tam! Je to tam! Come on! Come on, baby! Už to je dosť. Čiže došli dva donaty, ja vám ďakujem krásne za toto všetko. Konec.